Tak priateľa, sme v kruhovke a teda, ako som hovoril, tak doporučujem, je lepšie vždycky toho koňa si brať do kruhovky. Teraz vám ukážem, že prečo. Jednak ste ďalej od toho zvieraťa, máte väčší ten pocit bezpečia, nie ste tak blízko na vodítku. To, čo sme si ukázali na tej práci na vodítku, na tom väzisku, tak je také trošku riskantné, hej, musíte vedieť všetky tie cvičenia predtým, aby to bolo správne a dobré. Takže u tohto koňa som si bol istý, že je to fajn. Ale tak úplne základné, nasedláte si toho koňa, najlepšie v kruhovke, pomaličky, o sedlaní to je zvlášť kapitola, nechcem to teraz rozoberať. No a pustíte si ho do kruhovky a on sa vám tu vyjadri. Samozrejme, zase si povedzme, že predtým, ako ho pustíte do kruhovky, on musí poznať kruhovku bez sedla. Musí poznať všetky tie princípy, ktoré s ním budete robiť bez sedla, sám, so sebou. Až potom ide sedlo a podobne. Takže o sedlaní to bude ďalšia časť. Je to žrebec, tak on má stále takú tendenciu sa na mňa tlačiť, čiže potrebujem si ho od seba zacúvať. Cúvanie je milión spôsobov, ja teraz vlním vodítkom, tak vám to znovu poviem, že nie je to len o tom, že musíte používať len vlnenie vodítkom, áno? Že používate to zápestie, lakeť, celú ruku, že stupnete ten tlak a keď kôň si cúvne, povolíte ho. Kone sa učia z toho povolenia tlaku, nie z toho, kde tlak trvá. Skontrolujem sedlo, či je teraz dopnuté a pustím si koňa do voľnosti, kde vo voľnosti sa koň vyjadrí najlepšie. Ukáže, že či nejaké napätie tam je, či mu vadia strmenia, ako búchajú, či mu vadí to, že je stiahnutý pod bršákom a podobne. Takže si ho pustím. Zatiaľ som si ho stojím na vodítku. Dole o hlavku. Dôležité, lebo niektoré kone, keď majú na sebe ohľávku, tak majú stále pocit, že sú uviazaní. Takže pustím ho úplne na holo.